Ahojte! V dnešnom videu vám chcem ukázať AI nástroje, ktoré používam ja. Denne. Len tak pre inšpiráciu. Možno medzi nimi nájdete aj tie, ktoré budú zaujímať vás. Moje meno je Martin a toto je YouTube kanál Zaujaloma, ktorý sa špecializuje na témy okolo umelej inteligencie. Ak vás takýto obsah zaujíma, dajte odber, dajte like a poďme na to. Zrejme neprekvapujúco, prvý nástroj, ktorý vám ukážem, je ChatGPT. Bez ChatGPT od OpenAI by sme tu vôbec ten ošial okolo umelej inteligencie nemali. Takže je pochopiteľné, že ChatGPT je nástroj, ktorý používam najčastejšie. No a ja sa vám pokúsim aj ukázať konkrétne v mojom prípade na čo. Prvú funkciu, ktorú v rámci ChatGPT používam veľmi často je GPT, ktoré som si pomenoval ako redaktor Martin a nastavil som ho tak, aby mi spracovávalo články, ktoré prekladám z angličtiny do nejakej základnej formy, od ktorej sa viem odraziť. Funguje to v podstate tak, že som si to GPT nastavil, aby mi vytváralo nejakú základnú osnovu aj s prekladom akéhokoľvek textu, ktorý v angličtine vložím do tohto nástroja. No a tu napríklad môžete vidieť text, ktorý som tam vložil pre ilustráciu aj do tohto videa. A to GPT som si nastavil tak, aby mi navrlo hneď niekoľko titulkov, jadro článku aj s podnadpismi, rovnako ako zhrnutie na záver, tagy, a odkazy na sociálne siete a dokonca občasne mi to vytvorí aj pomocou Dali obrázok pre tento článok. Tieto články samozrejme nie sú hotové. Je potrebné, aby som ich editoval a nefunguje to tak, že teraz môžete pomocou ChatGPT písať o hocičom. Musíte tomu kontextu rozumieť, pretože ani ten ChatGPT vám nedá ten výstup úplne v takej forme, že by to bolo dokonalé. Čiže ja to používam na urychlenie procesu tvorby článkov. Nemusím to písať od začiatku, že mám na jednej strane nejaký anglický zdroj a potom na základe uh, mojich znalostí angličtiny a nejakého prekladu formujem už článok. GPT mi to vytvorí podľa toho, ako som si to GPT nastavil, aké som mu dal príkazy, návod o tom, ako si vytvorí vlastné GPT, nájdete na tomto YouTube kanáli. No a potom si už ten výstup od ChatGPT prečítam a začnem upravovať to, čo mi pripravil. Efektivita práce je však oveľa vyššia, podľa mňa mi to šetri minimálne 60-70 času, takže som za to veľmi vďačný. ChatGPT konkrétne dali používam aj na vytváranie obrázkov pre články, ktoré píšem. Ja, ak to náhodou neviete, píšem o kryptomenách a o finančných trhoch. Veľmi obľúbené je pre mňa používanie tzv. komiksového štýlu obrázku pomer strán 169 a jednoducho v slovenčine dali v chat GPT napíšem, čo by na tom obrázku malo byť. Napríklad tu je príkaz urobím obrázok bitcoinového investora, ktorý má čierne tričko bitcoin a drží bitcoin v ruke. Okolo neho sú ďalší investori čierne trička bitcoin. No a vidíte, že ono to naozaj krásne splní to, čo od toho požadujete. A takto teda vlastne vznikajú obrázky, alebo väčšina obrázkov aj pre články, ktoré píšem. A je to vygenerované za pár sekúnd. A je to obrázok, ktorý nikde inde nenájdete. ChatGPT GPT používam aj keď niečomu úplne dokonale nerozumiem, alebo neviem to dobre vysvetliť. A to naozaj je veľmi jednoducho. Proste spýtam sa ho na tú danú vec a nech mi to popíše v Slovenčine. Napríklad dneska som natáčal video zo finančných trhov a nebol som si úplne istý definíciou toho, čo je ISM Manufacturing Index, tak som ChatGPT o to požiadal a potom som rovno v tom videu citoval krátku pasáž z toho. Možno by som ešte v prípade ChatGPT chcel upozorniť, že v tom defaultnom nastavení e, nie je príliš dobrý v matike, ani pokiaľ ide o históriu, tam by som sa na to príliš nespoliehal. Respektíve, ak chcete vysvetliť nejaký historický kontext, nemal by to byť problém. Rozhodne by som sa však nespoliehal na tie dátumy, ktoré vám to vypluje. Občasne používam napríklad aj Midjourney Prompter, čo je vlastne nástroj, ktorý mi umožňuje napísať vhodnejší prompt do nástroja midjourney pre generovanie krásnych obrázkov pomocou umelej inteligencie, totiž do chatGPT a do tohto gpt môžete napísať ten príkaz pokojne v slovenčine a ono vám to navrhne niekoľko promptov a potom už môžete ísť do midjourney a ten prompt zadať tam. K tomu je samozrejme potom potrebné doplniť ďalšie parametre a tým som sa vlastne ja plynulo dostal k ďalšiemu nástroju, ktorý používam a to je midjourney. Midjourney používam na generovanie takých tých krajších obrázkov, lebo ten dáli v ChatGPT je fajn ten comic style, ale pokiaľ ide o obrázky, ktoré majú byť bližšie realite, tak je rozhodne Midjourney v tomto absolútne najlepší, hlavne po vydaní verzii 6. Tento Midjourney prompter používam na to, aby som sa dostal k promptu, ktorý si neviem dostatočne dobre sám vymyslieť v Midjourney, čiže to popíšem v Slovenčine v ChatGPT a on mi teda navrhne nejaké prompty. Ja som to detaľnejšie aj o, popisoval vo videu návode, ktorý som dal na Patreon, lepšie prompty v Midjourney vďaka ChatGPT. Ak ste na Patreon, ak ste na Discorde, dostanete sa k tomu rovnako ako aj VIP členovia tohto YouTube kanálu. No a tiež som k Midjourney urobil video o nových funkciách, ktoré sú zahrnuté do šesky a tiež o tom, ako používať všetky dôležité parametre v Midjourney. Ak ovládate teda parametre, viete tvoriť prompty a ovládate aj tieto nové funkcie, mali by ste v Midjourney byť schopný vytvárať naozaj veľmi pekné obrázky a ja naozaj Midjourney používam na dennej báze. Ešte by som chcel zmieniť, že ak náhodou by ste chceli pochopiť ešte hlbšie ako dostať od ChatGPT alebo od Midjourney naozaj najlepšie výsledky, tak jeden z produktov, ktoré sú platené, ale ja mám s nimi veľmi dobrú skúsenosť, je, je tzv. databáza 1000 ChatGPT plus 1500 Midjourney promptov od AIinstitute.cz. Musíte si to objednať, nie je to najlacnejšie 1996 korún. Keď si to objednáte a použijete pri objednávke zľavový kód Martin a použijete aj affiliate link dole pod videom, tak tam dostanete tomu aspoň 10% zľavu vlastne na celý tento balík. Podľa mňa je to fajn pre ľudí, ktorí Naozaj e, využívajú ChatGPT a Midjourney na pracovné účely a chcú sa do toho absolútne ponoriť. Potom kombinácia tých videí, ktoré som natočil, vrátanie tých parametrov a plus e, táto databaza tých naozaj super promptov je niečo, čo by vás mohlo posnúť e, o dosť ďalej. Pokiaľ ide o ChatGPT, moje celkové náklady sú 20 dolárov plus daň. Samozrejme som premiový užívateľ a v prípade ChatGPT sa rozhodne neplánujem e, odhlásiť. Pokiaľ ide o Midjourney, platím si ten základný basic plan, ktorý stojí 10 eur mesačne. Ďalší nástroj, ktorý používam na dennej báze je Canva. Canva mi výrazne zjednodušuje prácu s obrázkami a hoci je to nástroj, ktorý už vznikol dávno predtým, ako prišiel chat GPT, tak aj Canva postupne implementuje aj funkcie umelej inteligencie. Priznám sa, že v prípade Canvy nemám úplne všetko dokonale otestované, respektíve mám tam lepšie povedané dosť veľké medzery, lebo tých AI nástrojov, ktoré boli v poslednej dobe implementované do Canvy, je naozaj veľké množstvo a Canva veľakrát spolupracuje aj s inými AI nástrojmi, ktoré umožňuje do nej implementovať. A napríklad keď sa aj vrátite do ChatGPT, a dáte v GPT vyhľadať canva, tak môžete priamo cez chat GPT písať prompty pre obrázky, ktoré vám následne vygeneruje canva. V canve si vytváram thumbnaily pre YouTube videá, vytvárame tam rôzne obrázky pre portály, pre ktoré píšem, ktoré sa používajú na sociálnych sieťach. No a keď ste v canve, tak keď kliknete dole na apps, tak tam nájdete databázu množstva rôznych aktuálne nových implementovaných AI nástrojov, ktoré si môžete otestovať. Vrátanie možnosti vytvárať rôznych AI avatarov ďalej sú tam možnosti na rôzne pokročilé úpravy obrázkov, generovanie videí a tak ďalej. Jednoducho treba si to celé prebehnúť. Za kanvu ja mesačne platím za to 12 eur. A k tej kanve by som dodal, že určite v budúcnosti natočím pre užívateľov na Patreone vo VIP skupine, alebo jednoducho všetci, ktorí si aj na Discorde, čo je prepojené s tým Patreonom, video, kde urobím určite nejaký hlbší návod a tipy na zaujímavé aj nástroje v kanve. Rozhodne si to zaslúži pozornosť, je to na zoznáme tých vecí, ktoré plánujem. Už nejaký ten piatok som aj plateným používateľom platformy Vid.io. Tá je super pre úpravu rôznych videí. V prvom rade Vid.io vám v tom základe umožní prekryvať vaše videá zaujímavou databázou rôznych textov, textových prechodov, zvukov, zvukových podmazov alebo aj rôznych animácií a tá databáza je naozaj veľká a ak sledujete moje videá, tak veľakrát ste videli aj videá, ktoré boli takto doľaďované vo vid. K vid som sa však dostal hlavne kvôli tomu, že mi vid umožňoval automatické titulkovanie videí. A to vlastne funguje tak, že vľavo zvolíte možnosť Subtitles a keď tam nahráte to video, tak si vyberete jazyk v ktorom je to video nahraté a spustíte automatické generovanie titulkov. No a ten vid vám tú zvukovú stopu kompletne zanalizuje a vypluje vám vlastne takýto prepis všetkých tých slov, ktoré ste tam povedali a potom... Ale je to pravda. Nevymyslel som si to. Property. Tie titulky vo With IO vyzerajú takto. Ten prepis nie je vždy 100%, niektoré slova nerozozná, vy si to samozrejme však môžete potom v rámci tej časovej osy doladiť. Môžete potom doladiť vlastne aj o to, kedy sa v akom čase ten konkrétny titulok alebo to slovo objavuje a tak ďalej. Môžete si tam upraviť štýly a ďalšie množstvo funkcií. Dokonca With IO tam následne umožňuje aj rôzne preklady, či už zvukovej stopy alebo alebo titulkov aj do iných jazykov, čo otvára priestor, preto, že môžete vytvárať obsah, takýto video obsah aj v cudzích jazykoch. Priznám sa, že to moje prvé testovanie týchto funkcií nebolo s takým výsledkom, ktorý by som vyhodnotil ako výsledok, ktorý je naozaj použiteľný v tých cudzích jazykoch, ale je vôbec super, že sa do toho púšťajú. Viem, že Bit IO tam má napríklad aj funkciu, ktorá umožňuje centrovanie pohľadu očí na kameru bez toho, aby ste sa naozaj pozerali do kamery. Aj to som testoval a zatiaľ som nebol úplne spokojný, ale je super, že s tým začínajú. Ak náhodou nerozumiete kontextu, znamená to, že keď budem niečo čítať z monitoru a budem mať takto otočenú hlavu ku vám, tak popri tom, ako budem čítať, tak tá umelá inteligencia dorieši to, že sa budem, alebo vy budete mať pocit, že sa stále pozerám na vás. Aj si popri tom veselo čítam, čiže e, uľahčujem si tým prácu pri nahrávaní videa. V skutočnosti to tak zatiaľ nerobím, pretože s tým finálnym výsledkom som v tom onom momente ešte nebol spokojný. Myslím si však, že je len otázkou času, kedy to tak bude. No a na IO si môžete vytvoriť aj vlastného avatara. V podstate mu dáte skript, čo má ten avatar povedať. Napíšete mu to kľudne aj v slovenčine a on to povie. Takže napríklad ja som si vybral tohto avatara, iba vám to v rýchlosti pustím. Ahoj, ja som Izabela. Takže ja som tam dal iba ten základ. Ja, ahoj, ja som Izabela. Za tento nástroj VidIO platím 22 eur mesačne. Ja som na Discorde tento týždeň slúbil, že natočím video o tom, ako titulkujem moje videá, čiže kompletný návod a tam zahrniem aj VidIO, konkrétne funkciu, ktorá sa týka tých titulkov. Takže príďte na Patreon, príďte na Discord a budete to mať k dispozícii. Keď sme pri tých titulkoch, najnovšie si však už titulky negenerujem cez VidIO, ale Submagic, samozrejme, jemu sa budem venovať v tom slubovanom návodu. SubMagic je oproti VidIO, pokiaľ ide o titulky, z môjho pohľadu lepší kvôli tomu, že to robí krajšie a že lepšie aj časuje zobrazovanie tých titulkov a lepšie analyzuje ten hovorený text. Čiže keď ja do SubMagic uploadnem nejaké video, tak ono to automaticky prepíše ten text, to, čo som povedal, ale prepíše to lepšie ako VidIO, aspoň na základe doterajších porovnaní, no a mám možnosť urobiť k tomu krajšie animácie. Návod bude samozrejme súčasťou toho celkového návodu k tomu, ako titulkovať automaticky videá. Tento Submagic je najdrahšia vec, ktorú si platím, ale tie reelska, ktoré cez to vytváram, sa mi veľmi páčia, tak som sa do toho dal. Stojí to až 50 dolárov mesačne, keď to platíte na mesačnej báze, ten pro plán, ktorý vyhovoval mne, pretože na základe neho môžem vygenerovať 100 videí za mesiac. Ak by ste to platili mesačne, tak je to 40 dolárov. Ja to zatiaľ testujem prvý mesiac, som spokojný, takže zrejme si to potom zaplatím na celý rok dopredu, aby som aspoň čo si ušetril. Nástroj, na ktorý nedám dopustiť a je mi veľkou hambou, že som na ne prišiel až nedávno, je AutoCAD. AutoCAD mi umožňuje vymazať z videí, ktoré natáčam, prázdne zvukové pasaže. Pretože jednoducho doteraz, keď som pre vás točil videa, tak to video malo napríklad celkovo 45 minút až 50 minút, niekedy aj hodinu a ja som musel ručne strihať všetky tie prázdne zvukové stopy a všetko to na seba nalepiť. A to mi zabralo hodinu, niekedy hodinu a pol času. Cez tento AutoCAD si v Adobe Premiere zobrazíte celé to video, ktoré ste nahrali, kliknite na AutoCAD a dáte vystrihnúť a vymazať a vyriešené. Som za to extrémne extrémne, extrémne vďačný a počet GPT ide asi o najlepšie investované peniaze. Autocad stojí od 15 do 20 dolárov mesačne. Podľa toho, ako si to namiešate, že či na mesačnej alebo ročnej báze. Ďalší zaujímavý nástroj je Enhanced Speech. Je to vec, ktorá spada pod Adobe. A ja ako človek, ktorý si platím Adobe Premiere Pro na mesačnej báze, tak mám k tomu voľný prístup. No a tento Enhanced Speech umožňuje zdokonalenie vašej zvukovej stopy, vašej nahrávky. Napríklad, keď nahrávate na iPhone, tak dokážete nahrať na iPhone naozaj krásne video, pokiaľ ide o obraz. S tým mikrofónom je to však už o čosi komplikovanejšie. Keď ste v priestore, kde je dosť veľká ozvena, tak ten zvuk jednoducho pôsobí plechovo. No ale vy tento Enhanced Speech môžete použiť na to, aby to ten zvuk doladilo, aby pôsobil viac ako zvuk zo štúdia. Pre ilustráciu teraz vám pustím najprv tú nahrávku plechovú formu. Zábery horiaceho lúvr alebo Eiffelovej veže. Najmä na TikToku mnohí ľudia naletia. No a teraz vlastne použijem tú umelú inteligenciu na to, aby to ten hlas trošku zlepšilo. A mysleli si, že tieto pamiatky Paríža naozaj horia. Vytvoriť takéto falošné fotografie alebo videá je dnes však extrém. Verím tomu, že ste tam videli rozdiel, že to už nebolo také plechové. No a posledný nástroj, ktorý na dennej báze použijem, už vám tiež spada pod Adobe, čiže kvôli tomu, že ja si to Adobe Premiere Pro platím na mesačnej báze, tiež mám k tomu prístup. Je to vlastne funkcia, ktorá mi umožňuje zmazať pozadie z fotografie, tak aby som napríklad pre thumbnaily na YouTube videa vedel za seba dať niečo iné, ako je toto pozadie za mnou. Nie je to úplne dokonalé, ale je to najrychlejšie. Jednoducho tu nagle nahráte tú fotku a hneď vám to vymaže to pozadie. Takýchto nástrojov je však dosť veľa a napríklad aj Canva má túto funkciu. Ja som si však zvykol používať tento Remove Background od Adobe Express a mne to v podstate stačí. Za celý ten Adobe balík platím 25 eur a zároveň plánujem si teraz stiahnuť beta verziu nových AI funkcií do Adobe Premiere Pro, ktoré sú už dostupné, ak si to tam chcete implementovať predtým, ako vlastne tú doladenú verziu priamo dajú do Adobe. Čiže prípadne možno aj v súvislosti s Adobe Premiere Pro bude mať v dohľadnej dobe pre vás nové typy, pokiaľ ide o používanie nástrojov AI. Takže ja dúfam, že som na nič nezabudol. Toto je prehľad veci, ktoré používam na dennej báze. Potom je tu samozrejme zoznam nástrojov umelej inteligencie, ktoré nepoužívam denne, ale raz za čas sa k tomu dostanem a preto predpokladám, že na toto video, ak bude pozitívny feedback na toto video, nadviažem teda aj ďalšími videami. No a medzi tým samozrejme budem vám prinašať aj tipy na ďalšie zaujímavé nástroje umelej inteligencie, ktoré môžete využívať priamo vy. A preto by ste rozhodne nemali chybať na Discorde zaujalo ma. Tunak som na tom Discorde najnovšie doplnil ďalšie záložky, ktoré sa týkajú napríklad noviniek zo sveta umelej inteligencie, typov a trikov, kde dávam odkazy na všetky nové nástroje umelej inteligencie, ktoré som aktuálne objavil, či už na Twitteri alebo cez iné platformy a ku každej z nich dávam aspoň krátky popis. Čo znamená, že sa k týmto zaujímavým informáciám môžete dostať ešte skôr, než o tom natočím video. Stačí byť členom tej Discord komunity. No a členom tej Discord komunity sa stanete tak, že budete na Patreone zaujalo ma, kde je mesačný poplatok za členstvo len 5 eur mesačne. Automaticky tým získate prístup na Discord. Ak ste náhodou ale VIP členom YouTube kanálu a na Patreone nie ste, nechcem po vás, aby ste platili aj to, aj to, tak stačí, keď ma budete kontaktovať priamo, napíšte mi napríklad na môj e-mail, no a ja vám samozrejme pošlem invite link na ten Discord kanál. Takže budujme spolu AI komunitu a píšte mi feedback k tomuto videu, že či ste náhodou natrafili na nejaký nástroj, ktorý vám môže pomôcť. Budem veľmi rád. Ahojte.